No a určite budeme robiť, chceme celé sídliska opraviť, chodníky, celé sídlisko, jedna parky a tak ďalej, čiže pred nami je taká veľká výzva. Ale ja by som chcela predstaviť logo, a keďže máme také zvláštne mená, že Ramon a Olivia, no tak obyčajne, tak chcem povedať, že logo nám urobil tiež také zvláštne meno Zvonimír Vila. Je to pán z Chorvátska, ktorého som videla, ktorý robí nádherné kresby a rytiny. A je z partnerského mesta, samozrejme, a babičku má na východe. Takže Ramon, teraz sa sústreď. Ramon, už si bol v Hviezdách, tu sa postavíš, keď poviem raz, dva, tri, tak potiahneš to a Olivia túto stranu, hej, takže uvidíš, čo sa vám to podarí, počkaj. Čiže ja ešte len hovorím, raz. Fanfári. Fanfári, ešte nie. 2 a 3. Výborne!